Samio, ty čo, spávaš pri tej hre, že Rona je level 239? Ty ani nechodíš do školy, alebo čo? Kde si zobral tak... Abakazi, ty máš trošku menej. Čo menej, nevyprávaj, 122 je málo? Behom mesáca. No, 239 je viac. Tak ale však ja víš, jak to hrávam. Kde ideme, jen tam? Robota ide druhé. Čo najradšej, keby som tam není, tak ti poviem. Kera, robota ide dobre, Kera. Ani jedna, keď tam musíš chodiť. A zbytečne zabíjať čas za tú almužnu, víš? Takže to máš... Radšej robiť biznis, jak dreť v robote, volade. Takže krádnuť, hej? Jasné! Neokráneš okránu teba. To je životné heslo. Jo, ja mám najlepší landing, chlapci. Počkaj, ale zase ja... Bereme si tieto. Big shield. Jednu jedinú zbraň nájdem, jednu jedinú. Aj to brokovnicu. Ty koký, ešte že je tu čestka. Jedna jediná zbraň, aj to brokovnica, keru nenávidím. Vladci, máte šildy? Našiel som šildy. Mám aj aminička. U mňa je chrbat. Kde je? Máte AR-ku, Abakas. Počkaj, ja tu mám. Shit! Jedného zabugovanca a... Sam ale sa ozývaj, lebo keď si ticho ako... Jedného... Ja berem miníčka, hej, tu je. Abaka, z tebe ho nechám. Poďem. Počkaj, ja som zle. Ja ten mal... Roztrať sa tam, skidaj! Ten mal byť môj. To zami, Abaka. A že to je bol, nie je to bol? No, Loro, poď, ešte. Pekne, Abaka. To si napoky spravil toto, že? Nik normálne, on je... Pred nosami vyžral toto brokovnice. Chlapci, ale vám nikto nepovedal, že zajacom nebereme. Čo to mám dať? To dokore, lebo rozhryze monitor. Poď sem umietkách. Poď sem. Ja tu mám takúto vecičku. Kde si? Bacha, chalani, zhora. Díky. Není zač. No poď, kde si? Na holenie, chlapec. Tu mi ukazuje, že beha... Hej, ja tu beha. Huhú! Pozor, bot! Počkaj, bo teraz ja uniknem. Dole. Kámo, to sú zvuky, aké by ich to boli. Dobre, všetko mi zoberieš. OK. Máme tu voľačo do... Oh. Čo, dá Bakas, dáme win? To ti poviem, až keď vyhráme. Lebo keď nevyhráme, budeš mega nasratý, že? Čo? No fasa. Au. To sú capci, alebo to sú boti? Neviem. Nie, to sú boti. Čo hovorím? Vážne, no. Samio? Vážne? Takéto? Áno? Blbosti? A ty chceš se... Áno, nerob mu zle. A ty chceš se mnou hrať? Aj? Hehehe.
Veľké invajty mi dáva, teraz mi robí zle. Tak... Také veci sa nerobá. Prdeli, nemám náboje. Samo, ale normálne sa ozýva, ja nie, on je tu, buď ticho. Máš mikrofón, lebo máš mikrofón, lebo viem, že... Asi má volaču za ľubom, keď nič nehovorí. Nie, on je furt ticho. No? Že? Normálne sa ozví. Čakaj, čo som... Čo sa bojíš, žabakaza? Som chcel, toto som chcel. Máš big shot. Nie, ja mám full, díky, nemusíš mi dávať, ja mám full. Hoppa. No, ideme zónu, ne? Neboj sa, vysrť tú prašivú hlavu. A, pasa, tvoj splnený. Aj karamba, blbý smer som si vybral, čo? Nevadí, idem hore. Á, nič nehovoríte. Chlapci, komunikácia to je základ, áno, to je základ. Počuješ samo? Potom keď nekomunikujeme, tak tu beháme jak kurence. Jo, však vyskoč. Čus! Let's go! Kámo, jak mi to laguje! Toto nestiem. Pozri, volá čo ti poviem, dočkaj sa mi ho, stoj! Stoj, stoj, volá čo ti poviem! Stoj! Hovorím, stoj za chvíľu, nehyb sa! Dobre. Dobre, prehovoril som ti to dušie, preto bolo platné, nevadí, ideme ďal. Mám nabité, jasné, ze štyrmi náboj mi to pôjde asi ťažko. Si mu postradal hlavičku trošku. No. Pozor, capci! Jep, jasné. Capci a potom strieľaš po mne, ne? Ty si frajer, kámo, frajer, ty sa nezdáš. Keby to nespravíš, tak okato, vidíš, že zvolá čo poví, ale tak bolo to troška okaté. Ale však ja chcem fajtiť, kde ste? Fajtiť, vidíš, vidíš to, všetci sa nás boja. Pre. Au. Ochňa, pausy. Dúb, sa viem ma jakého. SMGčka som našiel, vynikajúc mucno. Samo, poď mi premeniť auto. Pekne. Dobrý večer. Kámo, poď mi premeniť auto. Tu je koľko lootu a vy nič nepotrebujete ako, alebo... Ja mám zlaté, takže ja asi. Jedna otázka, kde si zebral zlaté? Tam, kde bol medailon. Premeň mi. Abaka, šoferuješ. A jak to, že sa mi nezmenilo auto? Zmenilo. Nezmenilo, toto sú neni moje auta. Táto pádom samo nastúpil a vystúpil. Á, vlak. Ako ty máš také auto? Nemám, ja dočkaj, to auto sa už premenilo, to za to nemôžeš už mať svoje, jedine keby nájdeš to erárne. Jedine to je rárne, to hnusné SUVčko, keby na... Je, dočkaj. Aha, boti. Stojte na míste! Kámo! Počkaj, nehyb sa, spra... Čo robíš? Dobre! Kámo, vyfajtíme botov one, s autami. Kámo, to ma baví toto. No dobre. Dosť bolo rozkoší, ide zóna, šus! Abakas, poď po mňa! A kde si? Čo, načo tam tancuješ? Lebo si idem po miminička, šest. Hop! Ideš, ideš! Jep. Au. Toto sa nestalo, dobre, toto sa nestalo. Tamáš, môžeš si premeniť auto.
Nie, už som si zvykol na toto. Berem si toto. Tam som. Hej, tady idem, ha. Skončili. Pokiaľ tam... Lebo prišiel... Au. Najlepší tým. Ktorý mi všetko mi si mi vyžral. Nok. Ja vole, nejdáve, aké pecky do hlavy, ale. Hello. Počkaj. Aaaa, nestihol som si zmeniť zbraň. Počkaj. Poď do kriku, Abakas. To je také, to nemám nabindované na tlačítkach, ale na kolečku. Dead. Juuu. Kde si? Tu som nad vami, kde ideš? Máš medkit? Jep, dík. Máš AR-ko? Ooo, ty víš, okay. Tým ľúbim hrať. Je tam ešte jeden medkit, ešte jeden, že medkit, shield. Hej, tu je big shield. Trebujem na nábojom, mám dosť. Na zdravíčko. Oja bakas. Dočkaj, hľadám oné query ešte voľaké. Hovorím, hľadám query a ty oné. No ibaj. Tak som chcel. Kde sa fajtia? Tam za tými budovami, hene hore. Hen lítaj, vidíš ho? Tam lítaj. Hej, a to je medailon, hello. No a sami on zase uteká, jak vždy. Vipting. Nebudeme mať benál. Ideme na ostrov. To si nevidel? To sa nikdy nestalo, toto. Presne tak. Juj. Kde je taký? Capci! Otro, rýchlo. Si to jak zmenili to ten ostrov? Hello. Už to ešte nehral, ale. Tu je. Samo. Nie! Ty kok, som tam mal bota pri sebe. 31? Voláky veci a agent ma dal dole. Čau, debil! Pán Nuhadov, ale vás tu je. Vágo, to si dobre vymyslel toto. To by ma nenapadlo, že dať auto za seba. Si. Díkes. Ejem rýchlo Samiovi helpnúť. Samo, ty sa ma neutekaj, halo, však tam sú dve mince. Jedna otázka, blbé místo, kámo, tu není žiadny oný kvér. A jeho, čestka, podívaj sa na to. Tu som myslel, že tu nič nebude. Samo, utekaj tam mať. Minca tam aj, tam sú dve mince. Dobre. Tak to si popr-
prosím, a idem za vami uši. Idem, poďte vám, Bekas. Dobrý deň. Tak, toto zadek vyhodil. Hýbaj. Dobrý deň, na prdel, s kolesami hore. Kapanek si sa netrafil, nevadí, stáva sa. Lendi tu nad nami, halo. Tak, kde? Kde je? Nevidím ho ani chuja. Tam je dole. 40, tam dole. Však zdvíha! Nik mi neukazuje, one. Koko. Pozor. Dole. Pekne. A bakazy tu máš. Ďalšie kroky mám. Dead. Zás pôjdu po mne to, tí boti. A prečo strieľame botov? Lebo išli po nás, preto. Aj. Také, čo? Chlapci, mám zlaté luty všetky. Také, čo si? A bakas, tu máš one, brokovnicu, keby si... Ja chcem brokovnicu, tu si môžeš nehať. To je tvoj nepriateľ? Jap. Neznášam tú brokovnicu. Jaj. Kámo, teraz mi nepovieš, že nevyskáče... Ja... Jak on je... Ja idem po abakasa. Poď. Šulín. Ale kde ideš, ak na opačnú stranu? Ja či dobre, nič, nič som nepovedal. Juj, čau, Lufix. Tak. Kde sú? 30. Tak skáče toto AR-ko. Dobre. Opa, však aj tu je dole. Nok. Dávaj, vyčistíme to všetko. Hneď je týpek z tú onu. Nok. Idem ho doraziť. A bakazy, my ideme na mincu, vieš o tom. Čo povedz, ja som hneď pri vás. Ja tu mám jedného, ktorého chcem doraziť. Dobre, berem roha. Dead? No toto musíme vyhrať, ale... Hej, tam je. Tu je dole. Jo, či aj dočkaj, to je level, sme vyhrali. Išiel dole? Biele, to ten tu biele. Čo ide hore na ostrov. Pekne. Chlapci, ale zóna ide, až vám to nevadí. Pohode. A tu je napravo, je odo mňa, odo nás medailom. Tu je dole auto. Počkaj, ja tu mám quest. Kde je ten panák? Chlapci, zóna. Koľko? Štyra? Štyra. A bakas? No. Si zober auto, tu máš, lebo ja mám jackpack, tu máš auto a choď autom. A samo my ideme dajak z boku. Tu je pri mne. Nemôže vyskočiť.
Bitchmate. Kámo, ani raz? Kde je? Tu je, pri mne. Bicak. Kámo, to tak trasie, toto je SG-čko. Či AR-ko, či čo to je. Bacha, ide k tebe. Kámo, tak dáš mi pokoj. Ja mám ešte z HP-ček. Nerob. No, výborne. Zóna ma zložila. 6 HP-ček som mal len. 6. Nemôžem ma bakazať. To pokrutíme. To nepokrutíme. Jo! Debilko. Dobrá hra, velice dobrá.